Dobrý deň, vítajte u mojho nového videa. Dneska sme tu v hre Cars vs Trucks a pokúsime sa získať lepšie autíčko, než máme toto. No a toto je práve 5 hviezdičkové, tak neviem, či to vám dáme. Ak to nedáme, tak to je v pohode. Môžeme si urobiť potom pokračovanie, ale druhá vec, čo budeme chcieť urobiť, je vyhrať aspoň 3 dní. No, tak dúfam, že to dáme a práve som urobil sa vybrať. Super. Ale to nevadí. A poďme ďalej. Môžem robiť celý ten backfoot, ktorý by bol nahnevaný. Pomoc. Začiatky, čo ty robíte? Za chvíľu si dáme livestream. No teda jak za chvíľu, v nedeľu. No a bude to celkovo o mojich záčikoch. Poviem tam, koľko mám rokov, koľko ich mám a tak. No a dúfam, že sa všetci tešíte. A super. No. Ale zatiaľ sme už vyhrali. Máme peniažky, takže kúpime si kreditku. Ja už som túto hru hral predtým, takže mám tu pár vecí. No ale... Počkaj, čo to je za auto? Ja to nič. No. Určite nezabudnite aj like a odber. A ak chcete pokračovanie z tejto hry, budem rád, dajte komentár a píšete to tam. Všetci udomujem toto auto. Super. Ja si to budem podriktovať. Takéto auto, keď mám brávice, tak to babičky do Kauflandu. Budem provať 50 rokov. To je pohľad. Poďme na to. Ja sa nevždávam. Tak, autiak, poď autiak. Poď chlapec, poď. Ja sa neboj, ja som len babička. Ja som babička. A ja ti idem doniesť cukríky. Perím babka. Čo som práve spojil? To je jedno. Babka, perím babka z hotdogmi. Varinovačka. Babka, perím babka z hotdogmi. Kto chce hotdog? Nechceš? Wow! Pác, lietame. Táto hra má dosť bugov, takže nedivím sa, že sme sa tu práve zabugovali do cesty. Ale každopádne to nevadí, musíme byť pozitívni, že? No a dúfam, že sa nám podarí vyhrať to vole. Chlapec asi urobil niečo škaredé, že ja mám vlastne spojím. Viu, policajti. Chlapec sa teda vyhral. Super. Teraz začneme spremňať. A dodáme si tú podmienku, že musím otvoriť auto a musím dostať aspoň 3 hviezdičkové. Lebo neviem, či úplne dostanem lepšie z tej kreditky, ktorú som musel kúpiť túto. A popravde úplne peniažky nemám. Ale to nevadí. Musím byť vždy pozitívne naladený. A poďme na to. Tak poďme na to, v mojom autičku si ideme driftovať. Škoda, že tu nie sú BMWčky. Ináč, kto nevie, tak to sú moje obľúbené autička, BMWčka. M4, presne tak. Chlapec, čau. Čo? Idem to urobiť viac zábavou. Trisková babička. Ty vole. Všetci, vy idete preč.
Nemám rozbiť autíčko, nebojte sa. Nemám rozbiť autíčko. Komu rozbijeme autíčko? Problému tebe rozbijeme autíčko. Poď, pristaň chlapček. A pekne sme ti rozbili autíčko. Malmo o jedna, či čo je to? Kebyže takáto hodogárňa auto, či dodávka, či čo je to, funguje v realite, tak Američania by riadne papali. Samozrejme, ja nevidím Američanov, ale oni majú radi hodogárňa. Ideme na to. Bum. Teraz to vyhráme, ja si verím. Môžete napísať dole do komentárov, či sa vám páči môj avatar. Som boha. Tak, si povedal. Toto už by bolo ideálne vyhrať. Takže musíme byť veľmi opatrní. Ak nebudeme opatrní a prehráme to, tak ja neviem, čo urobím. Bol by som rád, kebyže toto video má 8 minút. Vyzerá to na 8 minút, takže ešte na konci bude gamba. No, tuto v živote nikto nepôjde. Koho by napadlo si to? Musím prežiť ešte týchto 4 hodajov a ja to vyhrám. Chlapec, ty si auto. Ty si auto. Do koho si mi tam priviedol? Tam priviedol kamionistu. Som v top 3, to vyzerá dobre pre mňa. Ja som posledný. Ja to možno dám. Prosím, vydrž. Chlapec. Podľa mňa, keby nás zabil, tak sa to ráta ako vinu, lebo som posledný. Takže chlapci, robte so mnou, čo chcete. Jediné, čo mi stačí, je to, že som posledný a že ak vydržím ešte 2 minúty, tak oficiálne mám prvú challenge hotovú. Lebo je prvýkrát, čo to som si mal robiť. Kamo, nie. Driftuj chlapec, driftuj. Driftuj moje autíčko. Driftuj! Autíčko! Ja som asi mŕtvý teraz. Nie! Rozhodám to, že som vyhral. OK, vyhral som. To sa ráta, že som vyhral. Ďakujem. Tak, poďme na to. Ideme gambliť, ja si poviem, že AFK. Teraz ma nič nezaujíma, ideme gambliť. Nevyzerá to najlepšie. Mám poslednú šancu. Získaj to 3%. 30. Viete čo? Dáme si to v pokračovaní. Tak. Nezabudnite dať like a odber a dovidenia! 一个手嗨，一个手嗨，一个手嗨。